teraz na niečom pracujem, tak... Ted, prosím ťa, stačilo už tých komiksov. Máš talent. Tak už ním nemrhaj. Ak chceš mať priestor na niečo nové, musíš sa navždy odstrihnúť od minulosti. Šup, šup. Aj celkom obyčajná guma. Neboj sa, je to iba hustá hmla. Môže byť nebezpečná. Aby navždy nezmizli. Zmiznutia v bieloprázdne. Zistil som, že za to môže istá neznáma mocná sila. Musia sa spolu vydať. Na dobrodružnú záchrannú misiu. Čo? Konečne máme šancu získať vzorku. Nie, je to vedec. Je to nebezpečné. Ešte. Mocná sila je moja. Zachovaj chladnú hlavu. Lenže nemám na výber. Wow. Dino Diplodok. V kinách už od 9. januára. Použijeme tvoju moc. Nie, ešte odídeme kto vie kde a stane sa nám niečo zlé. A potom je dobrodružstvo.